Čaute milí diváci, do našej rodinky prišiel nový prírastok, tak som sa rozhodol, že hneď sa musím pochváliť a natočiť vám nové videjko. Ešte predtým, ako zverejním video o Psalmopeus Redunkus, lebo v poslednom videu som vám slúbil, keď som vám hovoril o Psalmopeus Irminia, že mám už spravené video aj o Psalmopeus Redunkus, ale strčíme takéto kratšie video medzi to. Takže podarilo sa mi zohnať od kamoša, vlastne týmto chceme pozdraviť, ahoj Lukáš, pavúčika, drobca neurčeného, Harpactira pulchripes. Keby ste mali niekto záujem o fakt nádherné pavúky, skvelý prístup, rýchle doručenie, osobný odber, tak kontaktujte Spiderzone EU. Takže Harpactira pulchripes. Tento pavúčik pochádza z Južnej Afriky, čo znamená teda, že je toxicky významný a teda po uhryznutí môžu nastať nejaké zdravotné komplikácie, takže začiatočníkom sa neodporúča. Je rýchly, je agresívny a je teda toxicky významný. Ja som mu spravil takéto maličké terárium, teda v podstate aj spravil, aj vyrobil, aj kúpil, lebo túto dozičku, alebo no, nazvime to dozička, som kúpil, prevrtal som tam po bokoch dierky z jednej z druhej strany, aby sa vetralo a ja si myslím, že minimálne ešte na pol roka mu to určite stačiť bude, pretože naposledy sa na internete, teda nie konkrétne na mojej stránke, ale na inej stránke nebudem konkrétne menovať, strhla debata, v akej ubikácii mať pavúka, že to nemôže byť úplne v malom, pavúk sa tam nemôže hýbať, jedni sa zvraveli, že to nemôže byť veľké, lebo pavúka to stresuje. Ja si myslím, že pravda je niekde v strede a každý chovateľ svojich pavúkov pozná, má ich odsledovaných a vie, čo je pre nich dobré. Čiže to, čo napríklad vyhovuje môjmu tu, nemusí vyhovovať inému chovateľovi u neho. Takže sa neprikláňam ani na to, že pavúci musia mať velikánske a ani k tomu, že úplne malé, kde sa nemôžu hnúť. Samozrejme pri norových OK, ten norový sa vám zahrabe, vy ho 3 mesiace, 4 ani neuvidíte, takže bude len zahrabaný. Bavíme sa skôr teraz o zemných a o stromových pavúkov, čo sa týka veľkosti terária, ale to si môžeme povedať v inom videu. Takže Harpactira pulchripes, pôvod z Južnej Ameriky, má nádherné sfarbené telo, má zlaté telo a modré končatiny, naozaj krásny vtáčkár. U samčekov už to sfarbenie nie je také pekné, u samičiek je nádherné, toto je neurčený druh, teda pavúčik, takže nevieme, či je to samička alebo samček. Terárium teda by malo byť pre zemné alebo norové, pretože oni si ľúbia spraviť aj noru a teda vlastne oni si zapradú potom celé to terárium, celý ten ich priestor, takže je dobre tam umiestniť aj umelú rastlinku, aj korkovú kôru a oni si to potom už podľa seba krásne zapradú a výška substrátu by mala byť určite vyššia. U dospelých jedincov určite vyššia, 5 cm im stačiť nebude určite, takže viac. A teda terárko pre zemné pavúky, myslím si, že 25 bude úplne stačiť, ale hovorím, toto je neurčený drobec, takže takéto maličké jemu úplne stačí, pretože on je v podstate aj tak schovaný pod korkovou kôrou. Takže toxicky významný, začiatočníkom určite neodporúčam. A nemusí byť úplne dodržaná vlhkosť, pretože vo voľnej prírode teda on si hlbí norí teda v savanách a tam je dosť sucho. Zase nehovorím, že má mať úplne sucho, ale vlážiť tak s rozumom, aby to nemal premočené, ale aby to nemal ani úplne vyschnuté, pretože predsa len tú vodu potrebujú. Do takéhoto terárka misku nedáte, to ja dávam dospelým.
čiže keď im zarosíte tie steny, bude kvapka stiekať, oni sa kľudne z toho napijú, dokonca dokážu sa napiť aj zo substrátu. No, takže sfarbenie sme si povedali, veľkosť. Samičky sa v tele dorastajú nejakých 5 cm, okolo tých 5. V rozpätí nôh je to 12-13 cm, čiže sú to pomerne malé vtáčkare. Napríklad oproti, ja neviem, Laziodore parahybane, alebo Acanthoschouria geniculata, takéto tie väčšie druhy, sú toto takí drobci už v dospelosti. Pretože 13 cm nie je nič extra. Ale zase nie je to ani málo, tak samozrejme sú aj o dosť menšie druhy v dospelosti, takže toľko veľkosti. A ukážem vám ju trošku bližšie, aké má sfarbenie. Takže vidíte, drobec krásny. On má modré končatiny a vidíte aj tú zlatú farbu na abdoméne, na karapaxe. Takže ja si myslím, že naozaj je to jeden z krásnych alebo z najkrajších vtáčkarov. Ono ako každý vtáčkar, každý pavúčik je niečím krásny. A takíto sfarbení sú naozaj nádherní. Teraz nie je nejako extra agresívna, ale v dospelosti určite áno. Vidíte, ona tam si zaleze túto do svojho úkrytu. Ja vám ešte takto, aby ste ju trošku videli. Vidíte, naozaj nádherná. Krásavica. Takže začiatočníkom nie, pretože sú toxicky významní a sú rýchli a sú aj agresívni. Aj keď sa to teraz nemusí zdať, už dosť hovorí aj to, že pochádza z Afriky, teda konkrétne z Južnej Afriky. Takže pozdrav sa, drobec. A samozrejme to terárium. Ja ich nedávam do tých plastových, ja sa s tým ľúbim hrajkať, takže ja som takéto spravil, vyvrtal som diery na vetrane, dal som umelú rastlinku, korkovú kôru a rašelinu s lignocelom. Takže toľko k dnešnému. No, vidíš, drobec. No pozri, už je porad vyšiel na ruku. Takže ešte takto si ju môžeme pozrieť. Alebo jeho, alebo to. Dáme si ju naspäť. Tak, a nebudeme ju už otravovať. Takže ďakujem vám za pozornosť všetkým a vidíme sa zase pri ďalšom videu.